dávaš. V tomto videu sa pozrieme na 10. ročník memoriálu Milana 42 Éter bez hraníc, ktorý sa konal v máji roku 2012. Je to najobľúbenejšia portablová súťaž v pásme CB 27 MHz v Českej republike aj na Slovensku. CBčkári a rádiamatéri z Čech aj Slovenska navštevujú v tento víkend tri najlepšie vysielacie stanovišťa, kóty, s ktorými majú najdlhšie skúsenosti z hľadiska šírenia signálu. Teraz sme sa opäť vybrali s CBčkármi a rádiamatérmi z bývalého oblastného CB rádioklubu Stredné Považie. Navštívili sme ich obľúbenú kótu, a síce Vršatec Chmeľovú s nadmorskou výškou 925 metrov nad morom. Lokátor tejto prihraničnej kóty je Jozef Norbert 99 Božena Božena. Zúčastnili sa v zostave Muflón, Slime, Majlo, Tano Dubnica a hostia Marko Dubnica s otcom. Zaparkovali sme vozidlo, vybalili všetko potrebné z auta a hor sa s plnými batohmi na kótu. Pekný, neboli by tam dotreté takto poležať. A šírák na hlavu si dal pekný. 5 ajelík. 5 ajelík. Tak čo zeberieme kombinačky jednej na to? Čo? Tak to ešte Jura vyskočíme do batožiny. Tak to ešte mohli aj ísť. Ako vidíme, batohy sú skutočne ťažké a plné. Koaxiálne káble, antény, vysielačky, potreby na noc. To všetko patrí k výbave rádioamatéra. Keď vyšli hore, vydýchali sa, pokochali sa krásnym výhľadom, ktorá kóta umožňuje, a začali pomaličky vybalovať techniku. Počas tohto závodu skúšali aj smerovú anténu naladenú v pásme CB. Slime Dubnica pripevnil provizorný stožiar na najvyšší bod Chmeľovej, upevnil páskou a vyladil na najlepší pomer stojatých vln. Keď už bolo všetko prichystané, Marko Dubnica sa ujal jeho prvých skutočných spojení v pásme PMR. Z Chmeľovej, ak ste to dobre pobrali, Jozef Neruda 99 Božena Božena. No neviem, čo by som ešte povedal. Tiež Éter bez hraníc. A ešte raz, kde ste to, lokátor? Náš lokátor je Jozef Neruda 88 Peter Ivan. Jozef Neruda 88 Peter Ivan. Je to veľká lomova na šport na GST5, ale ešte čakám kolegu tam.
ten koniec, tých posledných 5 sekúnd alebo 10. Takže moc si tam zafúkal vietor, tak som to nepobral. Ja ešte čakám na sebečku, čiže na sebečku ešte nejme, ale chcem sa opýtať, ako to vyzerá na sebečku, je to veľa ľudí, veľa spojení sa robí, alebo je to také bežné? No my teraz montujeme anténu, takže ešte neviem, a budeme asi pravdepodobne na 17. Tak náš dubnický domáci kanál, 17 a na PMF-ku 7. Skús sa ozvať. Hej. Jasné, ozveme sa. Počúvaj, ešte sa vás chcem opýtať, ten Chmelovec, či odkiaľ vysielate, to je kde? V jeho meste? Pri Dubnici nad Váhom, no pri Ilave skorej tam Vršatecké podhradie, to patrí do Vršatcu. Vršatec Chmelová, najvyšší bod 925 nad morom, 925 metrov nad morom, tak. Najvyšší bod a tak. No to patrí proste k Vršatcu. No, dobre, takže trošku som te pobral, ale boli tu ešte nejaké... A vystriedal ho opäť mladý, skúsený operátor Majlo Dubnica alebo Otomária 4 Adam Jozef Karol. Bernolákovo, tu je Majlo Dubnica Portable, Vršatec Chmelová, Jozef Neruda 99, Božena. Takže asi tak, no. Takže letí to pekne, samozrejme istý rádio, istý report. Takže veľa úspechov, bez raníc ti prajem. Mravec Bernolákovo Portable na Veľkej Homole. Tu je Majlo Dubnica Portable, Veľká, čo sme to? Nie Veľká Luka, Chmelová, Vršatec. A potom galáš večer, ešte teraz nechcem tam vybiť na tretím. Mravec Mike na teba, Majlo Dubnica Portable. Jasné, budeme... On to pôjde oveľa lepšie, oveľa ďalej. Čau, ideme rozbalovať na vec. Čau. Jasné, my tu máme brejka. A začali sme so súťažou Éter bez hraníc 2012. Ešte raz, prosím ťa, Jozef Neruda, číselko David máme. Áno, Jozef Neruda 99, David. Jozef Neruda 99, David. Kvete A, Čehovice, alebo dobre som to rozumel? Čehovice. Dám ti reportík 48. To máte zájem odpovedne s nami, prosím, rejkite sa. Sierra Tango 1, expedícia Houston. Sierra Tango 1. Expedícia Houston, Sierra Tango 1. Dobre som to pobral? Dobre, Sierra Tango 1 píš. Áno, potvrdzujem Sierra Tango 1, náš lokátor je Jozef Neruda 99, Jozef Cyril, report pre teba 59. Taktiež ti dávam reportík 59, z expedícia Bororo, náš znak FK762. FK762. Z kvóty Chmelová, lokátoríku Jozef Norbert 99, Božena. Malo by to byť všetko, dám ešte mikrofón na... Kvôli nezhode prišli na kotu aj puchovskí cebečkári s ich portablovou výbavou. Odkiaľ vysielaš, z jakého VTA? A toto je ich podiel. Prikladali sme k ohňu a pokračoval v závode Dano Dubnica. Takže tu je ešte raz expedícia Bororo, kto má záujem o spojenie, poďte volačkou. Áno, Martin Huluk, dobrý večer. My pred týždňom sme išli cez Luh. Mali sme taký výlet na Moravu a teda sme prechádzali tadiaľ. Vyšenci 13 čas, Martin Huluk, dobrý večer. Tu je expedícia Bororo, Svetopluk Karol 762, z kvóty Chmelová a štvorec náš je Jozef Neruda 99, Božena, je N99, Božena. Počúvam ťa tu štvorkou, peťkou, 45 report pre teba a poprosím ťa ešte tvoj štvorec a report. Mikrofón na teba. Zdravím vás, pekný večer.
No, minulý týden jsem v luku nebyl, byl jsem na dovolené. A jinak, když budete mít někdy cestu, stačí se ozvat, můžete se zastavit. Jinak, teď momentálně jsou na Portable, jsou vyjetí tady nad hlukem na kopci Hluboček. Je to nějakých 351 metrů nad mořem a patří to do akumulátorového čtverce Josef Neruda, 89 Svatopluk Adam. Rádio pro vás, čistá pětka, jsem tam jenom nějaké napraskání z toho rušení, co tady je a signál. Paráda, nemá to chybu. Ešte raz mi prosím ťa povedz ten signál, lebo ten mi vypadol, čiže 5 a Santiago. Výhľad bol skutočne nádherný a keď spojenia utíchli, bol čas si chvíľku pokecať. A takto to vyzerá o 2:00 ráno. V éteri v pásme CB. Tak už to ekonomické mám, podobne ako ty. A ešte mám ďalšieho človeka, ktorý mal patrola v neuveriteľne nabúšenej verzii a ten mu zhoral kvôli zle zaizolovaným a nedobre umiestneným káblom na navijaku, kde mu začali horať a zhoralo mu celé auto a teraz si ide kúpiť presne takého istého, akorát najnovší model s navijakom, ktorý bude mať droty, či tie káble, tie 35-ky a pôjdu mu najprv v plastovej chraničke a potom v pancierovej, aby sa tomu už naozaj vyhol. Takže teréňákom bude teraz okolo mňa dosť, ja sa už fakt nemením drmácať, ale kríže ma bolia, nohu mám dochrámanú, čo som sa pred 2 týždňami zdrbal jak malý deško z nákladnej plošiny. Toto už ne, to už není pre mňa. A ladili sme aj na opakovač Faltus. A po 8 hodine ráno bol čas ukončiť pomaličký závod a bariť sa domov. Počasie bolo celú noc nádherné. A bol čas aj na spoločnú pamätnú fotku z tohto výborného závodu. Zo severnej, tak aj z južnej strany Koty Chmeľová. It's like rain on your wedding day. It's a free ride when you've already paid. It's the good advice that you just